Kežmarov je jedno z najstarších miest na Slovensku, ktoré sa píši bohatou históriou a poznačený je 13 vojnami, ktoré sa udiali v jeho blízkosti na jeho území. V podstate prišli sme sem dneska s základným zrotom základného vojenského výcviku, ktorý dneska zložia slavnostný akt vojenskej prísahy. Následne takáto akcia je vhodná vlastne na to, aby sme prezentovali ozbrojené sily na verejnosti, kde im vieme ukázať, napríklad máme tu ukážku ručných zbraní, máme tu nejakú tú bojovú techniku, plus máme stánok zriadený vlastne s rekrutáciou, kde vieme občanom informovať ohľadom možnosti vstupu do ozbrojených síl. My sme prišli z výcvikového pluku z Martina, prišli sme tu vám ukázať ručné zbranie, ktoré používame počas výcviku, respektíve odborného výcviku jednotlivca, kde títo čakatelia, ktorí u nás, respektíve dnes skončia prísahou, prídu k nám v odbornosti preskumnej alebo mechanizovanej. A túto zbraň, ostreľovaciu pušku OPSVD Dragunovku, používajú špeciálne jednotky prieskumací na boj pri ničení protivníka. Konštrukčne jednoduchá zbraň, ktorú využívajú prieskumáci na činnosť ostreľovanie, ničenie a umlčanie protivníka. Dostrel bez problémov na 3800 metrov, 1200-1100 metrov bez problémov pomocou optického mieridla na zamierenie a ničenie cieľa. Výcvik prebiehal v poriadku, vlastne strávili sme v Martine 8 týždňov. Myslím si, že za 8 týždňov sme sa naučili veľa veľmi nových vecí, ktoré si myslím, že využíme aj v bežnom živote. A som veľmi ráda, veľmi šťastná, proste emócie sú, že to je, keď sa vezme najmladší syn a dokázal takéto niečo. Ja som veľmi rád, že som to skúsil, keďže našiel veľa kamarátov nových. Je to taká nová rodina viac menej. Na prísahu sme sa chystali vlastne počas celých 7 týždňov, už len tým, že vojaci pochodovali, spievali v čase presunov po kasárňach, po základni alebo po pluku. Samotná najväčšia príprava vlastne prebehla tento týždeň, kedy včera sme mali generálku na týchto priestoroch. Základného vojenského výcviku nastúpili na slávnostnú prísahu v počte 184. Prísaha, to je povinnosť každého vojaka ju zložiť a nejaký nás zavezuje k určitým morálnym hodnotám, ktoré ozbrojené sily predstavujú v spoločnosti pre ľudí, lebo my sme tu preto, aby sme chránili náš národ, náš ľud, našu krajinu, Slovenskú republiku, hranice, je nedotknutelnosť. A proste sme tu preto, aby sme ľudí pomáhali nielen v čase vojny, ale v čase krizových situácií. Už od detstva som chcela byť vojačka a teraz sa mi to ide splniť. My sme v čate boli 5 žien, ale celkovo nás bolo možno okolo 50. A myslím, že spolu nám to išlo veľmi dobre a aj sme spolu spolupracovali, aj s chalami sme spolu vychádzali, tak myslím, že dobre. Absolventi, ovládate práva a povinnosti vojaka? Áno! Absolventi, ovládate základné vojenské zručnosti? Áno! Sľubujem, že budem zodpovedne plniť úlohy, ktoré ozbrojeným silám vyplývajú z Ústavy Slovenskej republiky. Sľubujem, že budem zodpovedne plniť úlohy, ktoré ozbrojeným silám vyplývajú z Ústavy Slovenskej republiky. Ústavných zákonov a budem vykonávať vojenské rozkazy. Ústavných zákonov a budem vykonávať vojenské rozkazy. Budem čestným, statočným a disciplinovaným vojakom. Som pripravený brániť slobodu, nezávislosť, zvrchovanosť. Som pripravený brániť slobodu, nezávislosť, zvrchovanosť. Územnú celistvosť Slovenskej republiky a nedotknuteľnosť jej hraníc. Územnú celistvosť Slovenskej republiky a nedotknuteľnosť jej hraníc. Na to som pripravený vynaložiť všetky svoje sily a schopnosti a nasadiť aj svoj život. Na to som pripravený vynaložiť všetky svoje sily a schopnosti a nasadiť
Mesto Kežmarok, ako som si mohli počuť v mojom príhovore, je také takzvané vojenské mesto. Ako som povedal, prebehlo tu 13 vojen, od feudálnych cez druhú svetovú vojnu, kde sa tu podiali obrovské operácie. Mesto Kežmarok bolo ďalej významným vojenským mestom aj počas prvej Československej republiky, počas druhej Československej republiky aj Československej republiky ako tak. Je tu obrovský bývalý výcvikový vojenský priestor. Mesto Kežmarok má aj pomerne dosť významný klub vojakov profesionálov. Na čele s dvomi generálmi, s generálom poručíkom Vývlekom a generálom Adolfom Jochom. A ďalšími plukovníkmi a dôstojníkmi a podvôstojníkmi. Čiže mesto Kežmarok je v tom vojenskom ponímaní pre nás pomerne dosť významné mesto. Je to mesto, je to vstup do Tatier, je to otvorené pre turizmus a poviem otvorené nám, mesto Kežmarok sa páči ako vojakom. No je veľa vojakov aj z Kežmarku. Aj tých, čo poznáme a slúžia dokonca aj u mňa na brigáde. Ja sa veľmi teším, že dnes po týchto 20 rokoch tak symbolicky prebehla opäť slavnostná prísaha. Ja sám si pamätám na moju prísahu, pretože tiež som vojakom a som prisahal vernosť Slovenskej republiky, ale pred viac ako 28 rokmi. A je to veľmi významný deň pre vojakov, je to veľmi významný deň pre ich najbližších, pretože dnes sa zavezovali alebo sa zaviazali, že budú chrániť Slovenskú republiku, jej územnú celistvosť a preto sú ochotní položiť aj to najcennejšie a to je vlastný život. A to si treba ctiť a vážiť u každého jedného, kto sa takto rozhodne byť profesionálnym vojakom alebo vojakom Slovenskej republiky. Vojaci, ktorí dnes zložili slávnostnú vojenskú prísahu, sú absolventi stredných škôl. Sú to vojaci a občania Slovenskej republiky, ktorí sa rozhodli vstúpiť do ozbrojených síl po dovršení 18. roku. Kežmarok bolo významné centrum vzniku niektorých práporov, alebo či už to bola prvá, druhá svetová vojna, ale aj v nedávnej dobe. A v rámci mesta Kežmarok máme nielen tradíciu, ale dúfam, že aj budúcnosť, ktorú vieme ponúknuť aj slovenskej armáde, pretože je tu veľa vojakov, ktorí sú aktívni vo vojenskej službe, a máme záujem, aby mesto Kežmarok zohrávalo významnejšiu úlohu v rámci Slovenskej republiky práve pre Slovenskú armádu. Ozbrojené sily Slovenskej republiky sú otvorené pre vstup všetkým občanom Slovenskej republiky, či majú základné vzdelanie, stredoškolské vzdelanie, vysokoškolské vzdelanie, lebo tak ako som povedal, nová doba prináša nové technológie, novú výzbroj a techniku a my potrebujeme pre túto techniku obsluhu. Potrebujeme vojakov pre obranu Slovenskej republiky, zachovanie jej územnej celistvosti. A preto ozbrojené sily vítajú všetkých občanov, ktorí nám prihlásia a vstúpia do ozbrojených síl. Sú vítaní. Ďakujem. Môj prvý vstup bolo v 14 rokoch, keď som bol študent vojenského gymnázia v Banskej Bystrici, ale veľmi si to už nepamätám. My sme to mali v pamätníku, to znamená, že bola to veľká emócia. Tak zažal by som najmä úspešnú dlhú kariéru, nech sa im darí v ďalšom odbornom raste aj kariérnom. A nech to sa mi vydrža čo najdlhšie. A chcel by som poďakovať inštruktorom a kolegom a rodine za podporu. 22. november 2024 sa stane milníkom v živote vás všetkých, milí vojaci. Slávnostná verejná prísaha vernosti vlasti je udalosťou, ktorá zostane trvalo zapísaná vo vašich mysliach i srdciach.